OK, tak myslím, že Tomáš ma už celkom dobre predstavil. Povedal asi aj viacej toho, ako by som nepovedal, takže veľmi skrátke. Pracujem teda ako UX designer v spoločnosti Pfizer. Áno, podľa mňa by si mal dať deti očkovať. Ale môžem sa o tom potom porozprávať. Mám teda približne 15 rokov skúsenosti s dizajnovaním, či už UX alebo UI design. Počas tých rokov sa mi podarilo spolupracovať s pár zaujímavými klientami ako BBC alebo Economist. Tiež som členom UX týmu Drupalu, to znamená, že redakčného systému Drupal, predpokladám, že väčšina z vás asi vie, o čom hovorím. A teda som teda predseda Slovenskej Drupal asociácie. Je to združenie, ktoré združuje firmy a jednotlivcov, ktorí pracujú s Drupalom na Slovensku. Takže ak tu sú nejakí drupalisti a ešte nie ste v kontakte s nami, tak sa určite ozvite. OK. Dneska by som chcel trošku povedať niečo viacej o tom, čo je to UX a ako nás vlastne UX design ovplyvňuje v našom reálnom každodennom živote. Keď sa spýtame, čo je, alebo keď sa pozrieme na to, čo je rozdiel medzi dizajnom a medzi UX dizajnom, predpokladám, že väčšina z vás už videla obrázok, ktorý vyzerá nejako takto. Respektíve ešte je druhá verzia, kde je chodník a vedľa neho je vyšlapaná cestička. Veľakrát vlastne my dizajnéri máme takú chybu, že si myslíme, že vieme najlepšie, čo ako sa má a čo ako funguje a čo ako je. Potom niečo nadizajnujeme, niečo pripravíme a zistíme, že reálne užívateľia nám povedia, že vlastne funguje to nejako úplne inač. UX, keď sa pozriete na Wikipédiu, UX design je tam zadefinovaný ako proces vylepšovania spokojnosti užívateľa. A ten proces je ten, že vylepšujete vlastne použiteľnosť, prístupnosť a vlastne celkový taký pôžitok z toho, ako zákazníci alebo užívateľia pristupujú a pracujú vlastne s tým produktom. Steve Jobs to povedal jednou takou dobrou vetou. Design nie je len to, ako niečo vyzerá a vlastne aký máte pocit pri tom, keď s niečím vlastne robíte, ale je to vlastne samotná tá funkčnosť, to, ako vlastne ten produkt funguje. Taký veľmi dobrý príklad toho je kečup. Na ľavej strane vidíte krásnu sklenenú fľašu, ktorá pravdepodobne je v pôvodnom dizajne ešte z nejakého originálneho roku. Snažím sa tam pozrieť, či uvidím tam rok, ale predpokladám, že jak Coca-Cola vlastne, tak je to asi možno nejako podobne starý produkt. Lenže myslím, že keď ste niekedy držali v ruke takúto fľašu od kečupu, tak viete, aký má problém. Nalejete si trochu kečupu, dáte fľašku do chladničky, o týždeň alebo dva vyberiete fľašku von a čo sa stane? Kečup dole, uložený proste vo fľaške, otočíte, nič nejde, hej, musíte potriasť, pobúchať. A čo sa stane vtedy väčšinou? Prekečupujeme, presne tak. Dojeme väčšinu kečupu vonku a proste myslím, že to nie je to, čo sme chceli. A tak teda dobrí dizajneri produktov vymysleli upgrade, kečup verzia 2. Hej, máme fľašku, ktorá je nadizajnovaná tak, že vlastne je otvorená spodku. Tým pádom, keď otvoríte fľašu, stlačíte ju a vlastne vyjde, respektíve tá pravdepodobnosť toho, že sa vám podarí nadávkovať také množstvo kečupu, aké chcete, je ďaleko vyššie ako pri tradičnej fľaši. Tak čo je to UX? Dvaja páni, ktorí sú vlastne takí najrešpektovanejší autori, alebo guru, by som mohol povedať, Dan Norman a Jacob Nielsen, to zadefinovali takým spôsobom, že teda user experience zahŕňa všetky aspekty interakcie koncového užívateľa so spoločnosťou, s jej službami a s jej produktami. Toto je veľmi zaujímavé, lebo veľakrát, keď sa snažíme niečo nadizajnovať, snažíme sa urobiť nejakú aplikáciu alebo nejakú web stránku,
chytíme napríklad telefón, pozrieme sa, či to dobre funguje. A vlastne keď sme spokojní, respektíve keď je klient spokojný, tak vlastne prehlasíme, že to je funkčné. Predstavte si ale situáciu, že máte aplikáciu napríklad leteckej spoločnosti, kúpite si letenku, stiahnete si do telefónu vlastne už tú virtuálnu letenku s QR kódom, ktorý prídete na letisko a ukážete. Lenže prídete na letisko, idete odovzdať batožinu a tam sa vás, tam prídete do kontaktu s nejakou podráždenou pani alebo pánom. Niekým, kto tam vlastne už 8 hodín robí, práve sa mu končí smena, ide sa vymeniť, ale je nervózny, lebo ešte vy ste prišli a už musí byť za chvíľu preč. Potom prídete vlastne ku terminálu alebo ku vašej bráne a tam tiež možno letuška nemá svoj deň a je nevrala na vás. Toto je zhruba to, o čom hovorím. Nestačí vlastne mať dobrý user experience s nejakou aplikáciou, ale samotní títo dvaja páni povedali, že UX vlastne znamená, alebo user experience, užívateľský zážitok znamená, alebo pokrýva každý jeden aspekt toho, ako prídete do kontaktu s danou spoločnosťou. Taký dobrý príklad, ktorý sa často používa firmy, ktoré sa to celkom dobre podarilo, je Tesla. Ten celkový nákupný a potom aj používateľský proces u nich je vyladený do veľmi dobrých detailov. Prídete na ich web stránku, ktorá je mimochodom na Drupale. Prídete na ich web stránku, pozriete si, nakonfigurujete si, teda vyberiete si, aké rôzne modely tam sú a tak ďalej. Prídete do obchodu, kde vás privítá vlastne človek, ktorý by sa na vás mal usmiať alebo milovať privítať. Ponúknúte vám kávu, povodí vás vlastne po predajni, všetko vás vysvetlí. Môžete si pozrieť dokonca, ako opravujú alebo ako upravujú niektoré ďalšie modely. Keď kúpite, tak vlastne dostanete vášho vlastného predajcu alebo váš vlastný kontakt, ktorý vás dá do kontaktu s lokálnym človekom vo vašom meste. A vy potom v ďalšom kroku, keď vlastne už to auto máte, ste nemuseli chodiť do servisu, ale servis príde za vami, urobia vám upgrade firmwareu, to som povedať, vymenia olej, ale tam asi sa nemení olej. Vlastne stávate sa členom takého Tesla klubu a vlastne celý zážitok je dizajnovaný okolo toho, že vy sa máte cítiť ako niekto, kto je výnimočný. Takže prečo je vlastne UX dôležitý? Chcem vám to ukázať na príklade zo pár štatistík. Urobili výskum, že za 10 rokov, keby niekto investoval $10,000 do spoločnosti, ktoré vlastne sú veľmi aktívne zapojené, nie že zapojené do dizajnovania, respektíve, ale ktoré sú design-centric. Neviem, ako to mám povedať po slovensky. Vlastne dizajn je uprostred toho všetkého, čo robia. Tak vlastne investícia do toho balíka spoločnosti by vyniesla 22,8% väčší výnos, viac peňazí, ako do SAP, to znamená štandardný index americkej ekonomiky. To znamená, že investícia do dizajnu sa naozaj vyplatí. Ďalšia vec. Užívateľia, keď prídu na vašu stránku, tak 75% ľudí vlastne za najdôležitejšiu čas pri tom, aby vám vôbec dôverovali, aby dôverovali vašej firme, vašemu produktu a tomu, čo vidia, tak 75% z nich považuje za veľmi dôležitý celkový dizajn vlastne a celkovú estetičnosť tej stránky. A zároveň, keď majú zlý zážitok, zlú skúsenosť s vašou stránkou alebo s vašim produktom, 88% online zákazníkov povedali, že pravdepodobne sa už nikdy nevrátia na vašu stránku. Máte teda naozaj jednu šancu urobiť prvý dojem. Neplatí to teda len v fyzickom svete, ale aj v online svete.
A jeden veľmi zaujímavý údaj. Každý rok vlastne v Anglicku pomaly načítajúce sa stránky a pomalé aplikácie a vlastne pomalý vlastne kontakt so zákazníkom stojí e-shopy a firmy 1,73 bilióna libier. Keď si to dáme tak do pomeru, vlastne rozpočet Slovenska v príjmovej časti na tento rok je 14 miliard eur, hej? Takže 1/7 rozpočtu Slovenska ide, je v podstate spláchnutá do chodu kvôli tomu, že stránka je pomalá. Áno? Znižíme na Slovensku stránky, či znižíme deficit rozpočtu? Môžeš to skúsiť, ale možno áno, lebo tým pádom odvedíš viacej daní a tým pádom sa viacej peniazy dostanem do rozpočtu. Ale poďme sa pozrieť na niektoré ďalšie také praktické ukážky toho, prečo je UX vlastne dôležitý v reálnom fyzickom svete. Predpokladám, že asi každý z vás zachytil trapas, ktorý sa stal na Oscaroch tento rok, keď vyhlásili za najlepší film najprv La La Land a potom vlastne skutočným víťazom stal Moonlight. A hneď ako sa vlastne obrazil, dostal tento obrázok na verejnosť, tak dizajneri okamžite začali špekulovať, hej, a ukazovať, pozrite sa, veď, tá najdôležitejšia informácia je tuto, hej, najlepší film, potom tu je nejaké meno filmu, sú tu mená ľudí a vlastne jedna z týchto informácií je, že sú vlastne producenti. A logicky sa začali pýtať, že čo by sa stalo, keby sa to zmenilo. Vlastne práve dnes som čítal článok jedného slovenského dizajnera, ktorý povedal, že stačilo by, keby sa to vrátilo ku tomu, ako to bolo kedysi, že vlastne na obálke zapečatenej bolo napísané, toto je vlastne informácia o najlepšom filme, najlepšej herečke, rozbali a tam je vlastne už len meno herečky a meno filmu. Ale predstavte si, že by to bolo napríklad nejako takto. Myslím si, že by bolo celkom ťažko prehliadnúť, že sa jedná o najlepší film, meno a potom sú tam vlastne mená ľudí, ktorí sú ktorí sú oceňovaní. A taký možno praktický príklad z reálneho každodenného života, toto sú nejaké dvere. Dvere vlastne častokrát v nákupných centrách sa minimalizujú, máme ich iba sklenené a niekedy je ťažko povedať, či tie dvere treba tlačiť, či treba ťahať, či sa odsúvajú. Mimochodom, tieto dvere fungujú tak, som si myslel, že to sú odsúvačky, ale oni, treba ich tuto chytiť a potiahnuť. A vlastne tam vznikne otvor. A zase máme dizajnerov, ktorí to riešia, hej, vymysleli sme nálepky. A jednej bystrickej reštaurácii, kde niekedy chodím na obed, majú na dverách takúto nálepku, lenže väčšinou sa ku nej dáva aj teda druhá, hej, že tlačiť. Ťahať je napríklad zvonka, druhá je znútra tlačiť. Lenže oni ju tam zabudli nalepiť a keď sa pozriete znútra, tak to vyzerá takto. Hej, je to vlastne úplne presne to isté. Takže miliónkrát sa mi stalo, že som išiel vonku a snažil som sa ťahať a videl som to aj na iných ľuďoch. Ďalší taký možno úspešný príklad toho je, pravdepodobne, že ste už videli anglické kohútiky. Nevedel som pochopiť, že prečo vlastne majú dve kohútiky. A prečo? To je dobrá otázka. Prečo? Počul som, že dúfam, že tu neviem zo Záhoria, že záhoráci majú dve studne, jednu na teplú, jednu na studenú vodu. Ale v Anglicku je to kvôli tomu, že je to vlastne dizajnová vec. Respektíve chyba dizajnu. Ich domy boli postavené väčšinou po druhej svetovej vojne. A v tom čase sa stávali tak, že vlastne za domom mali veľkú nádrž na vodu. Z mestskej kanalizácie alebo z mestského rozvodu im prišla voda so studenou vodou. Prišla im druhá voda so studenou vodou, ktorá nebola pitná, tá išla do toho veľkého zásobníka. Z toho zásobníka išla do ohrievača, kde sa vlastne zohriala voda na kúrenie a takisto na umývanie. Tým pádom mali dva kohútiky, pretože teplá voda nebola pitná a studená bola pitná.
Ale vlastne teraz už väčšina domov je stavaná tak, že ktorákoľvek voda je pitná, ale vlastne nezmenili to z nejakého historického, nostalgického dôvodu a tak ďalej. To je možno úsmerný prípad, lenže zlý dizajn viac menej dokáže niekedy aj zabíjať. To znie veľmi dramaticky, ale možno ste počuli, že minulý rok v auguste herec Anton Yelchin, ktorý hral v Star Treku, zaparkoval pred svojím domom, teda myslel si, že zaparkoval, mal Jeep a tam bola tá prevodovka na pravej strane našej. Lenže na rozdiel od tejto, kde vidíte, že páka je naozaj v P, v parkovaní, hej, tá druhá páka vôbec neinformovala, teda ktorý stupeň je zaradený. On si myslel, že zaparkoval, pretože tá páka funguje tak, že posuniem ju napríklad dopredu, ona sa vráti do stredovej polohy naspäť. Posuniem ju dozadu a ona sa vráti do stredu. Takže si myslel, že zastavil, vystúpil z auta, išiel si otvoriť bránu, auto sa dosunulo a pritlačilo ho onúru a vlastne zomrel. Ironia je, že o týždeň na to mu prišiel list, že Chrysler vymieňa prevodovkové páky, lebo sa môže stať niečo podobné. Jeden ešte ďalší príklad, ktorý sa neskončil tak zle. 94 ľudí sa otrávilo po tom, čo si mysleli, že toto sú syropy alebo malinovky. Keď si pozrieť, ani sa nečudujeme, hej, sú tu citróny, pomaranče, toto vyzerá ako multivitaminový džús, sú tam jablká, hrušky, banány a sú to vlastne čistiace prostriedky. Takže dizajn je naozaj dôležitý. Takže toto boli také ukážky toho, ako vyzerá zlý dizajn. Teraz by som vám rád ukázal niečo dôležité. Ako vyzerá dokonalý dizajn? Kto je zvedavý? Niekto aspoň? Okay. Takže dobrý dizajn vyzerá v podstate takto. Je to... Nejde o to. Ide o to, že keď prídete na futbalový zápas alebo hokejový zápas a je tam rozhodca, ktorý sa nevie ovládnuť a za každý kontakt dáva žltú kartu alebo 2 minúty a potom na konci máte bitku hromadnú, kde sa celé týmy zapoja, tak to nie je zrovna neprehľadnutelný rozhodca, hej? Čiže som jeden rozhovor s hokejistom, ktorý povedal, že dobrý rozhodca, vlastne to bol hokejový rozhodca, ktorý Slovák, ktorý pískal na majstrovstvách sveta, povedal, že dobrý rozhodca je ten, ktorého nevidieť. Jeden chlapík, ktorý v rámci svojej práce často cestuje, bol v jednom hoteli. Bol to taký fancy hotel, nazvime to. Snažil sa urobiť všetky možné vychytávky na to, aby tých užívateľov nejako, alebo tých hostí nejako zaujal. Mali solničku na stole a koreničku, ktoré vzali presne takisto. Pokúšali sa vlastne nejako nasypať si sol a peper, potočiť to nejako, vôbec to nefungovalo. Nakoniec prišla čašnička a povedala, počkajte, musíte trošku zohriať najprv, potom to treba stlačiť, tam je taký gombík a vlastne sa pustí elektrický mlynček, ktorý vám naraz zomelie teda aj sol, alebo peper, a tak toto vlastne funguje. A v tom článku potom, kde to opisoval, napísal jednu veľmi dôležitú vetu. A to je to, že vlastne veci, ktoré fungujú, sa proste nemusia snažiť. Nemusia sa snažiť tak ťažko zaujať vás alebo ukázať vám, že aha, som tu aj ja. A tiež jedna veta, ktorá vlastne potvrdzuje to, jednoduchý, alebo v preklade, dosť ťažko sa to prekladá. Jednoduché je ťažké, ľahké je ešte ťažšie a neviditeľné je to najťažšie. Ale aby sme nedostali, len pri tom chcem vám teda povedať, že ako sa môžeme dostať k tomu, aby sme robili dobrý dizajn. Dieter Rams je dizajner, alebo myslím, že ešte žije, z Brownu, zo spoločnosti Brown. A predpokladám, že veľa z vás už počulo o tom, že práve jeho práca bola tá, ktorá inšpirovala Johnnyho Ivyho a vlastne celkový produktový rád spoločnosti Apple. A on vlastne
povedal, alebo sa riadil vo svojom živote, vo svojom dizajnovaní 10 princípmi. To znamená, že podľa neho to, čo robí dobrý dizajn, sú tieto pravidlá. Je inovatívny, robí produkt použiteľný, je estetický, robí produkt ľahko pochopiteľný, nevyrušuje, je úprimný, vydrží alebo vytrvá dlhé časy a ide až do posledného detailu, je šetrný ku životnému prostrediu. A posledná vec sa mi veľmi páči, zahŕňa tak dizajnu, ako sa len dá. Takže keď sa pozrieme na to trošku bližšie, inovácia, hej, vieme, že digitálny svet sa proste hýbe obrovskou rýchlosťou a rastie proste obrovským tempom. Inovácie prichádzajú v každom prípade veľmi rýchlo a je veľmi jednoduché proste zviesť sa napríklad na nejakej vlne modných trendov, ale vás chcem tak pozbudiť alebo vyzvať k tomu, aby ste napríklad, keď máte pocit, že treba redizajnovať, už sme dávno neredizajnovali, neredizajnujte len kvôli tomu, že ste dávno neredizajnovali. Urobte zmeny len vtedy, keď ste si istí, že prinesú niečo nové alebo niečo lepšie, ako to, čo bolo predtým. Ďalší bod, robí produkt použiteľným. Mám tu nejakú poznámku, ale myslím, že úplne stačí, keď vám ukážem ďalší obrázok. Ovládanie výťahov. Tuto, keď sa pozrite, tu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Teda tu je 8, 0. Toto je salón 1, salón 2. Toto je pravdepodobne prízemie. Toto neviem, na čom bol ten dizajner, ktorý to vymyslel. Ale na tom poslednom obrázku je pekné ten nápis, prosím, nedotýkajte sa gombíkov. Na čo je potom výťah a na čo sú jedno ovládanie, teda, dobre. Možno to má naozaj nejaký skutočný význam, ale ťažko povedať. To znamená, robiť produkt, ktorý je použiteľný. Dobrý dizajn vlastne len zvýrazňuje použiteľnosť produktu, nesnaží sa ju nejako ofrikovať a vymyslieť. Ďalšia vec je estetický. Dizajn, áno, týmto vám chcem dať dobrú správu, že dizajn je dôležitý, hej, aj to, ako to vyzerá, nielen to, ako to funguje, je dôležitý. Robil som napríklad na jednom projekte pre Intelligent Landfill, taký časopis od Economistu. Mali veľmi kvalitne urobený časopis, ktorý bol proste veľmi dobre nadizajnovaný, mali veľkú tradíciu v tých tlačených časopisoch, ale mali otrasnú web stránku a nejak sa snažili, ale proste vôbec sa im nedarilo dostať užívateľov k tomu, aby čítali články na webe. Mali tam proste aj ďalšie články a vždycky časopise mali, že poďte ešte aj na web stránku ďalej čítať, diskutovať a tak ďalej. Vlastne, čo sme urobili, bolo to, že sme zobrali ten časopis, rozbili ho vlastne na tom, jak vám chodí niečo atomový dizajn, alebo atomic design, tak vlastne postupovali presne tým, že sme zobrali jednotlivé elementy časopisu a snažili sa ich reprodukovať pre digitálny svet. A vlastne, keď sme potom spustili novú stránku, tak uvideli signifikantný nárast proste v počte užívateľov, v počte teda návštevnosti. To znamená, že dizajn a to, ako to vyzerá, jeho estetickosť je naozaj veľmi dôležitá. Ďalšia vec, alebo ďalší aspekt dobrého dizajnu je vlastne, že nemusíte ho nejako príliš vysvetľovať, hej? Užívateľ dostane nejakú aplikáciu do ruky a nejako intuitívne pochopí, o čo sa vlastne jedná. Tipnite si, čo je toto. Je to vodovodná batéria a plus je to tak vlastne, že funguje to na nejaký senzor, dáte tam ruku, pôjde vám voda, umyjete sa a potom tieto veci by mali fungovať na to, že vám rovno aj osušia ruku. Problém je v tom, že nikto nechápal, ako to vlastne funguje a na čo to je, až pristúpili k tomu, že museli vlastne dať
displej s videom, kde je dookola púštená slučka, aby ľudia pochopili, na čo to vlastne slúžia, ako to funguje. Takže myslím si, že toto nie je zrovna príklad dizajnu, ktorý by sa sám o sebe vysvetlil vec. Ďalšie je dizajn, ktorý nevyrušuje. Môžeme povedať, že vlastne produkty, ktoré používame v našom každodennom živote, vlastne ich účelom je na to, aby urobili niečo, čo od nich chceme, hej. Používame ich viac menej ako nástroj, to znamená, že ich dizajn by nemal byť taký, ktorý nás nejako vyrušoval alebo by nám bránil niečo urobiť. Jeden taký príklad toho, ako sa to možno až tak nepodarilo v najnovšom iOS je, keď si vyťahnete Control Center. A veľmi často sa mi stáva, že chcem sa dostať, vlastne chcem si znížiť jas, ale tým ako posuniem, tak vlastne posuniem celú obrazovku, dostanem sa k ovládaniu hlasitosti, musím sa vrátiť naspäť a znova skúsiť vlastne stiahnuť jas. Možno, že tieto veci sa dali tiež trošku ináč využiť alebo vyriešiť, ale je to taký príklad toho, ako vlastne dizajn môže aj vyrušovať. Ďalšia vec, dizajn je úprimný. To znamená, nesnaží sa urobiť z produktu niečo inovatívnejšie, silnejšie a hodnotnejšie, ako v skutočnosti je. Vlastne nesnaží sa zmanipulovať zákazníka, aby si dať mu nejaký vstup, ktorý nedokáže dodržať. Teraz predpokladám, že všetci ste už videli toto. Proste je to jeden vstup, ktorý sme dostali a nevieme ho vlastne v reálnom živote využiť. Takže to je taký príklad. A jeden dobrý citát je, že ak potrebujete trik k tomu, tak vlastne je to pokazané, hej. Potrebujete nejaký trik, nejakú fintu, aby to fungovalo, tak to nie je dobré. Ďalšia vec je... je teda, že dobrý dizajn vytrvá. Tu som si pomohol aj takou jednou definíciou. Lebo toto si myslím, že je dosť dôležité. Užívateľia sú častokrát proste neochotní robiť zmeny. Sú zvyknutí na to, že vlastne tá aplikácia alebo ten interfejs, s ktorým pracujú, sa nejako správa a nechce sa im vlastne robiť nejaké dramatické zmeny. Preto firmy obrovské ako Google alebo Facebook robia zmeny malými postupnými kročikmi. Je to vlastne proces, ktorý je zadefinovaný alebo podložený reálnymi dátami a reálnymi informáciami o tom, ako ich užívateľia vlastne pracujú s aplikáciou. Ďalší aspekt dobrého dizajnu je, že vlastne rozmýšľaš do posledného detailu, hej. Veľakrát, keď teraz som radil nejakým dizajnerom, ukazovali mi nejaké wireframe a som sa ich spýtal, čo sa stane, keď kliknem na toto. A veľakrát proste sme prišli na to, že nevedeli, čo sa stane. Nerozmýšľali až vlastne do toho posledného detailu. Dobrý príklad toho je, Veľkobanka mala teraz uviedla novú verziu svojho mobilnej aplikácie. Toto je stará verzia, hej? Prijete, prihlásite sa, mimochodom to nie je môj účet, prihlásite sa a vlastne kliknete na jeden účet, zobrazia sa vám ikonky, ktoré máte zhruba v mieste, kde ste mali predtým prst, kliknete na nie a vlastne idete už priamo riešiť to, čo chcete urobiť, tú operáciu. Namiesto toho vlastne urobili to, že urobili niečo, čo je, nazvem to, nepoužiteľné. Je tam veľký graf, ktorý mi nič nehovorí, hovorí z ostatku, to znamená, že všetky účty dokopy, teda nie všetky, lebo firemné do toho neráta, iba súkromné, ale ráta tam napríklad kreditné karty, ich možný zostatok. K tomu, aby ste sa dostali ku účtu, namiesto toho, aby ste tu rovno klikli a vybrali už operáciu, musíte scrollnúť dole, kliknúť na tieto tri bodky, dostať sa na tento detail a tuto vlastne ku pohybom sa dostanete tak, že scrollnete oveľa dole
a tam máte asi 10 pohybov a zvyšok si už musíte otvoriť ešte niekde inde. Čo sa stalo? Nechám toto na chvíľku, môžete si prečítať. Potom by možno stačilo, keby naozaj počúvali svojich užívateľov a naozaj to testovali, to čo robia so svojimi užívateľmi. Veľakrát sa klienti boja toho, že testovanie, hej, musíme nejakú obrovskú vzorku ľudí zobrať a dať im toho testovať, aby nám povedali. Jedno pravidlo je, respektíve k tomu, aby ste mohli urobiť aspoň nejaký základný test, vám stačí 5 ľudí. Tých 5 ľudí vám pomôže vychytať, dajme tomu 80% bugov a vylepšiť obrovským spôsobom používateľský zážitok pre ostatných. ESPN, čo je kanadská vlastne stanica, ktorá dáva športy, ich obrat skočil o 35% vyššie potom, keď začali naozaj počúvať svojich zákazníkov a ich rady, vyslovene ich rady, zakomponovali do redesignu homepage. Po zaujímavosť, ich obrat tento rok predpokladaný je 7,22 bilióna dolárov. Takže ten skok je obrovský, hej, keď si zarátate. Sú asi 2,5 miliardy eur. A takisto pre Microsoft sa oplatilo investovať do výskumu, kde skúmali, aký odtieň modrej majú použiť ako linky vo výsledkoch vlastne vyhľadávania na Bingu. Prinieslo im to 80 miliónov dolárov. O toľko sa im podarilo vlastne zvýšiť dizajn, obrat. Ďalší aspekt je šetrný ku životnému prostrediu. Myslím si, že to je vec, ktorú asi nemusíme veľmi riešiť. Na to sú iní odborníci. A posledná vec vlastne je, že zahŕňa tak málo dizajnu, ako sa len dá. Toto ja chápem takým spôsobom, že vlastne nie, že vlastne odfaknem to a strávim na to málo času, lebo si myslím, že keďže dám do toho viacej hodín, tak to prešpekujem. Ale je to vlastne sústrediť sa nie na, ako som na začiatku hovoril, my dizajneri veľakrát sa sústredíme na to, ako to vyzerá, či to je pekné, pekne vyfarbené, vymalované a niekedy prehliadneme to, ako to funguje. To znamená, že viac sa sústredím na to, aby sme klientovi alebo zákazníkovi dali ten dobrý zážitok, ako na to, či to naozaj vyzerá tak, ako by sa nám osobne to páčilo. Jeden ďalší citát. Nezáleží na tom, aký nádherný, aký cool je váš vlastný dizajn alebo váš interface, vždycky by bol lepší, keby ho tam bolo menej. Povedal to Alan Cooper, ktorý je vlastne považovaný za otca Visual Basicu. Povedal to v knihe Essentials of User Interface Design. Bol to človek vlastne, ktorý bol ako jeden z prvých, ktorý zadefinoval alebo nadizajnoval nejaké interfejsy ku programovaniu a tak ďalej. Takže myslím, že vedel, o čom hovorí. Takže aby sme si to zhrnuli, Dieter Rams teda povedal, že dobrý dizajn je inovatívny, robí produkt používateľným, je esteticky dobre vyzerá, robí produkt ľahko pochopiteľným, zrozumiteľným, nevyrušuje, je úprimný, vytrvá dlho, je dôsledný až do posledného detailu, je environmental friendly, milý ku životnému prostrediu a vlastne zahŕňa tak málo dizajnu, ako sa len dá. Na záver už len jeden citát Steve'a Jobsa, ktorý povedal, musíte začať so zákazníckým zážitkom, s užívateľským zážitkom a potom sa dostať ku tomu, ako to vlastne urobíte. Potom sa dostať ku technológii. Myslím si, že to je jedna vec, ktorá vlastne zadefinovala úspech firmy Apple.
Takže ďakujem. Máte nejaké otázky?